No, toto video bude prepojené so slovenskou, aj slovenskou zahraničnou politikou a s písmom svätým tiež. Na základe udalostí, ktoré sa dejú vo svete, či u nás, môžeme povedať, ľudstvo alebo slovenský národ si zaslúži to, čo má a čo bude mať. Ešte raz, Boh ustanovuje, ale aj zosadzuje panovníkov, keď to tak poviem, z knihy Daniel napríklad. No, ideme na to. Vynikajúce video s pánom Zábojníkom a Štefanom Harabínom, Juraj Zábojník, klobúk dole tomuto chlapovi, takisto samozrejme Štefanovi Harabínovi. Dokonca som už počul takú výhovorku na Roberta Fica, že bol vydieraný s tým odídencom, ako sa volá, s tým chudáčikom odídencom z Hlasu ohľadom 76 v parlamente. Ak podpíše v Bruseli na zasadaní ohľadom pomoci fašistickej Ukrajine, ak podpíše, tak nebude prokoalične hlasovať tento zradca, tento chudák odídenec skorumpovaný. No, ja si myslím, že keby to aj bola pravda. Slovensko sa ukázalo pred Ruskou federáciou a pred Spojenými štátmi, pred Putinom a Donaldom Trumpom ako vychcaný Alibaba, alibisticky vychcaný poserko vďaka nášmu premiérovi, či sa to niekomu páči, či nie. Dobre? No, tak. Aký je národ? Iba títo starci, podaktori, bojovníci. Takisto v Infovojne ministrovi obrany Kaliňákovi povedal Adrián, vás to dobehne. Vás to dobehne. Takže ideme ďalej. Ide o ich peňaženky. Keď sa kradne, keď musia platiť vyššie dane, vyššie odvody, potom musí prísť nejaká nová garnitúra a povie, ideme konsolidovať. Prečo? No lebo napríklad predseda Branno-bezpečnostného výboru tiež povie, lebo ste ukradli 20 miliard. 20 miliard, ako to máme spraviť? Ale mňa nezaujíma, či ukradli 20, 50 alebo 100. Ja chcem vidieť obete, ktorých ukradol, kto je za to zodpovedný, keď ste to sľubovali ľuďom na vašich sociálnych sieťach, na vašich Facebookoch a ste tam dristali všetko krížom krážom. A teraz poviete, policajti nemusia robiť, ja nebudem ako Matovič, aby ich zatvárali. Počúvajte, toto je tak vážna situácia tu na Slovensku. A nerešpektovanie, ak som už spomenul, NKU, Andrášiho týmu, čo všetko pozisťovali, je to odozdané. Ja som veľmi zvedavý a nech aj verejnosť sleduje, čo budú, aké závery v rámci toho vyšetrovania. Ak nebudú, ja si neviem predstaviť, kto prevezme znova túto republiku, koho prezident bude poverovať zostavení vlády, kto sa zase dostane a čo sa tu bude diať. Lenže ja im hovorím, a hovorím im to stále, po vražde Kuciaka, a teraz nebudem špekulovať, kto ho urobil, ako ho urobil, koho na to využili, komu to poslúžilo, ale išlo o pád vlády. Po vražde Kuciaka vás hodili do vreca a nezaviazali. Teraz, keď prehráte tieto voľby najbližšie, či už budú predčasné a normálne, tak vás zaviažu do vreca a sa spustí ťažké tornádo vyšetrovania. Rozumiete? Však keď raz sa dopustili niečoho vyšetrovateľia, tak teda existuje paragraf a písmeno, kedy ťa dám do civilu, uvoľním a už sa nesmieš nikdy vrátiť, ani keby prišiel neviem aký Fero mrkva do politiky a ťa chce znova rehabilitovať. Nie. Na 60% do pol štvrtej doma sedieť, brať plat, všetko im bude doplatené.
To uvidíte, keď to takto povie ďalej, všetko im pôjde doplatené, vrátia sa a potom sa budú vybavovať účty. Ja to hovorím otvorene, lebo ja to takto vidím. A málo kedy sa mýlim za tie roky, čo sa venujem skutočne v médiách rozhovorom. A ešte jedna vec, keď hovoríme o tej bezpečnostnej politike. Nezvládajú. Matúš Šutaj Eštok nemal byť minister vnútra. To urobil prezident Pellegrini obrovskú chybu. Nemali to spraviť. Na ministra vnútra, veľmi dobre o tom vie aj pán Harabín, pretože v minulosti štruktúry fungovali tak, že sa pripravovali tieňové vlády. Tieňový minister spravodlivosti Štefan Harabín bol pripravovaný a vedelo sa, že je odborník vo svojom fachu. Vedelo sa, akých potrebuje ľudí do svojho týmu. Jednoducho si to nájdete, ak chcete. Štefan Harabín a Juraj Zábojník. Toto sa naozaj deje v pozadí politiky na Slovensku. TVV, televízia. To sú jedni z mála chlapov na Slovensku. Vidíte už starí chlapi, čo majú gule a čo majú rozum. A vedia. No, ešte raz... Pozatvárajú tu kadejakých mastičkárov, dostane 7 rokov, dostane chudák, čo ukradol, poviem obrazne povedané, vrece švábky, dostane pokutu masnú, zavrú, ja neviem, čo s ním ešte porobia, budú ho priam doslova v médiách planírovať. Hej, a tieto... nechcem škaredo povedať, tieto hovedá, čo majú na svedomí miliardy a ľudské životy sa rehlia na čele s Matovičom a spol. Pýtam sa, ruka ruku mije? Ruka ruku mije? Všetko je to jedna banda hnusná, špinavá, skorumpovaná. Ešte raz. Podľa toho, aký je národ, akí sú ľudia. Boh, stvoriteľ, otec, ustanovuje alebo zosadzuje tých, čo sú hore. Čo riadia. Riadia štát. Riadia národ. Ľudia, zamyslite sa tiež sami nad sebou. Chyba je tiež v tom, keď sa takto bežne ľudí pýtam, aj predávačie, keď idem do obchodu, sú absolútne politicky negramotní. Nezaujímajú sa o veci verejné. Tak to potom aj tak vyzerá so všetkým. Ďako bojo, ďako bude. Ja si idem nahmackať v prvom rade. Národ bez budúcnosti. Okrem toho, demograficky, populačne, za posledných 200-300 rokov štatistík, merania pôrodnosti a narodenia detí sme na tom najhoršie. A to nás ešte v úvodzovkách zachraňujú naši rómski spoluobčania. Národ, Slováci končia takýmto spôsobom. Končia. A národ má to, čo si zaslúži. Áno, od Boha, od Stvoriteľa. Otec vie vychovávať a riadne. Vie dať na nos. Vie dať, poviem tou trstenicou po tom zadku. Celá Európa vlastne. Európa je tak zdegenerovaná, ako ešte nikdy nebola v dejinách. A to dejiny, to bol môj záujem o históriu od malička. A potom na základe Biblie sa mi všetko potvrdilo. Na základe najpresnejšej historickej knihy, knihy spasenia a knihy prorockej. Nie sa čomu diviť, keď patronkou Slovenska je Isis, Ištar. Kto vie, tak vie. Chudáci Štúrovci, tí sa v roboch, inak obrazne povedané, obracajú. Ahojte.